Doplnková starostlivosť pri výžive na toto zimné obdobie. Zimné obdobie so sebou prináša to, že máme pocity pnutia, že nám ako si už menej vyhovujú produkty, ktoré sme používali, keď bolo teplo a ako by tá pleť pýtala viacej. Niekedy sú tie pocity také až svrbivé, niekoho tá pleť veľmi ťahá, má stále pocit napnutia. Samozrejme cítiť to nielen na tvári, ale cítiť to aj na pokožke rúk alebo tela. No a ja vám teraz ukážem doplnkové produkty, ktorými si môžete svoju skincare oživiť a tej pleti dodať viacej výživy. Prvá vec, slamienková výživná maska. Vynikajúca prírodná výživná maska krémovej textúry, ktorú nechávate pôsobiť aspoň 20 minút a potom zmývate. Druhý typ masky z rady Profesionál Hydrosika maska, ktorá je veľmi ukľudňujúca, veľmi hydratačná, veľmi vláčná a okrem toho ešte obsahuje ektoín a extrakt z ibišteka. A bude vám tiež veľmi príjemná. Tento typ masky nemá žiadnu vôňu a je taký neutrálnejší a hlavne je to teda nočná maska, to znamená, že si ju nechávate kľudne pôsobiť celú noc miesto svojho nočného krému. Rád na záver. Pridajte do svojej rutiny viacej výživy, či už je to vo forme omega elixír oleja alebo zlatého oleja. Pridajte do rutiny nočné výživné masky, ktoré nechávate pôsobiť celú noc. Pridajte na kréme čo do hutnosti, aby bol hydratačnejší, aby bol výživnejší. Čím ste viacej sušia, tým viacej toho oleja. Pridajte na noc olej ako záverečnú kvapku a dbajte na to, aby vás vaše čistiace produkty nevysúšali, aby ste nemali pocity pnutia a samozrejme píte veľa vody. Aby ste mali nejaké otázky, ktoré sa týkajú rutiny, neváhajte sa opýtať pod týmito videami. Prajem vám ešte krásny deň.